Pewno z Badajoz. Madam, všade vás nasledujem. Som vám veľmi zaviazaná. Veľmi zaviazaná. Vaša spoločnosť mi je potešením. Až sa obávam. Že nepoznám väčšie? Nezaslúžim si takú poctu. Zahaspruj dvere. Zabila som ho. Prase jedno. Koho? Koho si zabila? Rejniera. Ženistu generála Filipona. Prečo? Žiaden Francúz už na mňa nepoloží ruku. Nikdy. Nikdy. Musíš odísť. A čo Antonia? U mňa je v bezpečí. U teba? Nenávidíš Angličanov rovnako ako Francúzov. Nemôžem ju tu nechať. Ona je chorá. Aj keď je to anglický Pankhart. Ale je aj z mojej krvi. Dones mi horúcu vodu. A listový papier. No, pohoď. Bude to zaujímať Wellingtona.